Maj skáčak. Je taká žaba. No. Kleo! Таня, поцимує, путь. Шкода, že to nie je aparát, že to nepriblíži. Do snehu, bra. Máte dosť, čo? Majú dosť. Majú aj oni dosť, hej. Kožuch riadny, to sa ťažko beha s takým. Leo nie, ten ešte... To by zvládol, fakt to bolo vyššie. Tania, zavolaj chlapcov. Basko, Benet! Basko, Benet, ku mne! Basko, ku mne! Poďme! Basko, Benet, hop! Poďme! Poďme! Ojojojoj. Chlapi, chlapi. Edo! No, no, no. Boha, to sú mecholši dvaja. Ale dlho nevideli aj. A Kroj už čo? Hrípe. Rada môj. Lajka. Áno. Edi. Som začal sa A ty sa vidieť, nebojíš či to toho vyjde. snehu a ty si za mnou išiel. Moje. Janík, vystri sa!